Gangrab vyzerá ako obyčajný mod v Brawl Starse. 2 týmy, 10 gemov a jednoduché pravidlá. Ale čo ak ti poviem, že celý tento mod je v skutočnosti tajný rituál? A že Star Park používa brawlerov na oveľa temnejšie veci. Poďme sa na to pozrieť. Zamysli sa nad tým, prečo všetci bojujú práve o gemy? Nie o zlato, nie o jedlo, nie o územie, len o tieto zvláštne fialové kryštály. A ešte divnejšie je, odkiaľ prichádzajú. Gemy nevypadávajú z neba, nerastú na stromoch, objavujú sa z temnej trhliny v zemi. Ako keby prichádzali z niečoho, čo nemá existovať. Fanúšikovia si už dlho myslia, že gemy obsahujú zvláštnu energiu. Keď sa pozrieš na lore Brawl Stars, skoro všetko je napojené na gemy. Star Park ich ťaží, chráni a všetci brawlery sú nimi posadnutí. Možno práve gemy vytvorili väčšinu postav. Spike je živý kaktus. Crow je človek alebo vrana. Rico je robot, ktorý sa správa ako človek. Nedáva žiadny zmysel, pokiaľ ich niečo nezmenilo. A teraz najdesivejšia časť. Keď tým získa 10 gemov, začne countdown. Prečo? Prečo hra odrazu začne odpočítavať čas? Čo sa stane po nazbieraní presne 10 gemov? Niektorí hráči si myslia, že to nie je obyčajný timer, ale aktivácia rituálu. 10 gemov vraj vytvorí dostatok energie na otvorenie niečoho. Nikto nevie čoho, ale to je to najstrašidelnejšie. A potom je tu Star Park. Na povrchu vyzerá ako veselý zábavný park, ale staré videá a reklamy sú extrémne zvláštne. Divné úsmevy, glitche a skryté správy. Ako keby sa snažili niečo zatajiť. Možno Gangrab nikdy nebol šport. Možno Star Park potrebuje brawlerov, aby neustále zbierali energiu Z gemov. A čo ak každý zápas Gangrabu znamená niečo viac? Čo ak brawlery ani netušia, že sú súčasťou experimentu? Možno si myslia, že bojujú o výhru, ale v skutočnosti len napájajú niečo, čo je ukryté pod Star Parkom.